Dobrý deň, ľudia, vítam vás Kulzen u Killing Floor a chcel by začať novú sériu z tejto hry. CSGO som mal takú sériu, že workshop mapy, hej, som ich hral, recenzoval. A to isté chcem robiť s Killing Floorom. A well, poďme na to. By the way, natáčam, alright. Dobre, môžem ja to, hej? To mapa Lost City. Že je to veľká mapa. A podľa toho týchto screenshotov to vyzerá dosť pravdivo, no. Že vraj to môžu hrať iba 2 až 6, ale môžete to hrať aj oné v solo móde. Ja to hrám solo, hej, ale je to dosť veľké na solo. Ale je to hrateľné, hej. Čiže dáme si teraz toto, hej, Lost City. The Lost City, vytvoril to nejaký Stephen Eckenstaller. A je to prvá workshop mapa. Táto séria bude trošku dlhšia, neviem koľko bude dlho trvať. Asi až do decembra, hej. Teraz budem chvíľku robiť tieto videa, iba z tejto hry, hej. Viac menej. A to je strašilka mapa, no. Mám flashlight, ok, nice. A už sem idú. Sem idú, chlapci, dievčatá. Čo je toto? 3D T2000 HD. Alright. Ok. Taký machine gun, alebo čo to má byť? O, už sem idú. Už sem idú. Už sem idú. Ale mám tu tie isté módy, by the way. Si môžete všimnúť. Oh yeah! Yeah! OK. Dobre mi to ide zatiaľ. Biokola, taste the hazard. Oh, taký mŕtvý oný chalan. Oh yeah! Ok, to bolo dobré, to bolo cool. Ó, to sú nejaké oné... nejaký počítač z Windows Vista, no. Windows Vista je sračka, by the way. Ok, to je Trader Girl. Ó, pekný má ešte tóny. Dobrá nápad je zatiaľ. Ako je moc, je dosť veľká, no. A dobrá nápad zatiaľ, ako je. Páči sa mi, hej. Dobre, dáme si armor, dáme si granát. Tým máme dosť celkom granátov, podľa mňa. Six hour munitiu dám. Chcem použiť teraz Uzinu v tomto rounde, hej. Tak dáme si na Uzinu. Alebo použiť ten Six hour a Uzinu, hej. OK. No more Mr. Nice Guy. OK, mám toto a mám Uzi, hej. Uzi! Oh yeah. Sa kúknem, čo to tu je. Čo takého tu je v tejto mape. To je takýto domček je tu, hej. Aha, a tu je nejaká ona. Nejaká ambulancia. Nejaká sanitka, hej, nie ambulancia, sorry. Ako ambulance po anglicky, ale... hej. No, môžu ísť sem hore? O, tu sa chmo, oné, má nejakú snajperku. Musím ho zabiať tých oných zombíkov. A v tejto hre tuším, nejsú snajperky, ak sa nemýlim. Jak sa nemýlim, takže to dosť také, no. Alright. Ja trojke, na trojke to mám, hej. Good stuff. Hej. A tam nemôžeme ísť. Dobre, čo je toto? Ó, armor je tu free, hej. Ale armor mám ja. Armor už mám. Oh, shit! Bola tá ona, tá víčka, hej. Oh, yeah! A už šidu po mne, dobre, dala. Okej. Wow. Okej, dobre. Dám vás všetkých dole. Oh-oh. Yeah, dobre. Poďte si na mňa. Vytlač vníz. Neskážte po mne, Spider-Mani. Oh, yes.
Ale potřeboval bych si mít on je trader ženský. Jako mám to zlou nábojou, hej, do tohto. To je sice pravda, hej. To je trošku tmává, by the way. Je to tmavá ta hra. Shop is open, boys. Come get me. Shop open, nepotřebujem. Do shopu mám veľa nábojov do tej úziny. Oh, čo je tu? Wow, teda pekne nápále, celkom. Je dosť veľké a mne to až tak nevadí, hej. Oh, som nejakou, no, nejaké bydlo je tu, hej. Nejaké bydlo. Je toto, by the way. Tu je nejak modrá toto inač. Má jednáho to fotka modrý? Toto. Je tak modrá toto. What the fuck? Kto vie, no, čo to za fotky. Oh, pekná fotka. What the fuck is this? Pekné fotky, fakt. Jo, čo je to? Wow. Čo je toto za miesto? Taký hotel, ne? To je Hotel California. To je New York normálne, to je zobrazený. Nový York, chlapci, Nový York. A pekná apa je to, fakt, akože... Je to veľké, ale je to dobré, dá sa to hrať. Aj solo, hej. Áno, hraje to na beginner, lebo ja som noob v tejto hre. Proste. Ja tak chcem ukázať tú mapu, hej. A nechcem mať nejaký challenge moc veľký. Wow, dobre to vyzerá tá mapa, no. Wow, tu sú mŕtvi Tony, chlapci, wow. To je brutálne toto, hej. To je brutálna mapa. Brutálna mapa. Dobre, taká crew. Kameň štruácia, hej. Je to hotelik, a ten hotel je celkom pekný, no. To je môj Hotel California. Ja už sem idu, hej. Oh yeah! Akože celkom som trošku staknutý tu, ale to nevadí. Má spoločná sranda bude. Vieš čo, idem očiaľto preč radšej. Oho. Nie je to moc bezpečné, hej. Hej, toto má byť ten... Tá polovička tej mapy, hej. Kde ten... Oni, ten... Ten hotelík. Hotelík. Je fuck off, Spider-Man. Oh, fuck. Mal som lovely gun, mám veľa zbraní. Grill. Mám veľa gunov, čo je tuto? Neviem, čo to leko je. Ale je to veľká mapa, no. Tam je ta Six Hour, hej. Oh yeah! Tak sa to robí, chlapci, tak sa to delá. Ešte jeden tu žije, ale neviem teraz, kde je ten jeden. Aha, to je táto, ona. Alright. Aha, shopping nejdem teraz. To dám si one toto. Ó, čo je toto? Wow, to je veľká mapa celkom, no. Toto nemôže explodovať, tieto barely, tuším. Ej. Bude dneska byť dve videá z tejto hry. Dve mapy budem hrať. Toto je tá veľká mapa. A Lost City. A dneska ešte mapu High Rise budem hrať. Ale ten High Rise vyzerá tiež dosť dobre, no. Možno aj lepšie, hej. Ten High Rise bude menší, jak toto. O, taký park, hej. Jaký sexy park. Let's go. A municiu, hej. Alright. Zveľká tápa je, no. Až tak mi nepomáha ten flashlight, lebo... Taký strašne veľká hmla tuto. Aha, už mi až štvrtý oný round, hej. Dám si MPPčku, hej. Now, I am getting serious. Je to som ani tu MPPčku aj neskúšal, či jo? V minulom videu som mal tieto módy. Už, ale neskúšal som tu MPPčku. Dáme si ju, hej. Potom je Patriáš a potom zabijeme. Na Patriáše zoberiem asi spas 12, hej, potom. Zase som tuto v tomto onom, v tomto sexy oné, hotely. Hej, no. Zatiaľ doporučujem to mapu, je to dobrá mapa, no. Fakt dobrá mapa, hej. Je veľká, no, tak to možno niektorým nebude môcť sedieť, ale máte v pohode, že to je veľká mapa, hej.
Čo poj Patria už pôjde na mňa, po tejto celém tónom. Je treba nedostať musela damage, hej. Lebo ináč mi je v prdeli viac menej. Yeah! Tak sa to hraje. Alright. Zrovna sa pozrám životy a na... Oné. Oh oh. Alright. Spider-Man, vidím ho. Fuck off! Kam? Dobre, ok, zabijal ma. Oh fuck, moc veľa, fuck. Dobre, to stalo teraz. Budem musieť ísť tomu traderovi, lebo sa dosť veľký damage. Mňa tam stakli, vole. Tam proste stakli ma tam. Tak to teda na beginera, hej. Čiže na normál by tá obsolita by teda nešla, hej. Keď mi takto zle ide na oné beginera. Ja neviem, prečo strašne zle v tejto hre. Strašne zlý sú v tejto hre, hej. Watch where you are, no. Potrebuje armor za prvé. A to MPPčka je celkom dobrá, hej. Oh shit. Alright. MPPčka je celkom dobrá, ako není najlepšie, ale v pohode, hej. A ešte tu úzinu mám, hej. Uzina je dosť cool. Spazmalesku budem mať na toho bossa Rosa, hej. Augečko som použil vôbec. Tuším ešte ne, hej. Alright. Oh yeah! Všetko má ísť teraz, hej. Ó, taký mŕtvý. Má tu oné. Mesíčko mleté. Pekné. Dobre, chcel by som aj Trader Girl. Trader Girl! OK, ideme sem dole. Well. Úplne tu dole, hej. Nevedel som, že má tento, oné basement, tento, oný, tento skurvený oný hotel. Mapa je strašne veľká, no. Kde je Trader Girl? Ja aj tuto, aha. Som neviem, kde je, lol. Dobre, dám si combat armor. Dám si náboj do augečka, hej, do spazvásky. Všetko, hej. Všetky moje sexy guns. No točím 12 minút, dobre vedieť. This is a real weapon. Alright, this is a real... Neviem, čo teraz hopal môj charakter. Oooo. Pekná prdel. Pekná prdel. Na prdel. Dobre, budem púšať hlavne teraz tú spas 12-ku, hej. A augečko púšať na tých malých kokotov, hej. Prvé som ešte nepoužil ani to, tieto one, tieto berety, hej. Až to nie je moc dobré miesto toto inač. Najlepšie boli sa hore, hej. Oh shit, Patriáš. Patriáš! Už si ide po mňa! Už si ide po mňa, hej. Mám spas 12. Takže ja ťa zabijem. Mojimi buletami. Ale ja odkiaľ pôjde, no. Zrovna neviem, no. Až by the way, táto spas 12, ja som hovoril v minulom videu. Nemá oné, nemôžete s tým mieriť. Dosť zaujímavé, no. Nevidím ho zatiaľ. Ale je tu niekde, hej, to viem, 100%, ne? Fúha, tá hudba pozadí, hej. Oh, shit! OK, dobre. Som ho dal na... 5 hitov. Wow, táto zbraň je silná jak kokos. Wow. Spas maske OP, kámo. To úplne ako tupe rozdrvilo, lol. To je OP zbraň, okej. Mapa je dobrá, hej. Ale nevidel som všetko z tej mapy, lebo je strašne veľká, hej. Ale videl som väčšina tých... vecí v tej mape. Dobrá mapa je to. Doporučujem, hej. A well? Ty už tohto videa a čus, bitches, oh yeah. It's okay, mom, I'm here. Pikachu comes, baby thrown off balcony. Happy tea, Toy Story hentai.